Ahojte všetci, ktorí ste prišli na kanál Vandrujeme.sk. Ako vidíte, tak je tu tých videí málo a preto sa najskôr trochu zoznámime. Volám sa Viera Rajnáková a prezývajú ma Marion. Mám rada históriu a kultúru. Rada cestujem a preto vám chcem pripravovať videá o zaujímavých miestach, osobnostiach, zvykoch a jedlách Slovenska. Dúfam, že vám informácie pomôžu v škole, vo všeobecnom rozhľade, ale hlavne vás to vyťahne von pozrieť si osobne miesta, ku ktorým sa videá viažu. Dozviete sa tak viac o svojej krajine. Na záver, ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť ďalšie, tak nezabudnite dať like a odber. Zvonček vás upozorní, že pribudlo ďalšie video. Bratislavský hrad. Hrad sa vypína na vyvýšenie nad dnešným hlavným mestom Slovenska Bratislavou. Pod ním tečie rieka Dunaj. Najstaršie osídlenie na vrchole kopca, kde sa teraz nachádza Bratislavský hrad, pochádza z obdobia eneolitu, približne 4500 až 2300 rokov pred našim letopočtom. Z doby halštatskej sa našli stopy zemníc a zdá sa, že v tomto období tu bolo rozsiahle osídlenie. Kelti sa usadili na tejto vyvýšenine v latenskej dobe, mladšia doba železná, ktorá trvala približne od roku 450 do prelomu letopočtu. Z tohto obdobia je asi najznámejší nález keltská minca Biatek. Z posledných vykopávok predtým, ako na hrade postavili podzemnú garáž a nad ňou barokovú záhradu, vieme, že tu bolo významné keltské oppidum, väčšie opevnené sídlo. Našli sa rozsiahle pozostatky keltsko-rímskeho pôvodu a potvrdili tak sídlo keltských kniežat na hradnom kopci. I keď si to dal postaviť nejaký keltský hodnostár, tak ho pravdepodobne stavali rímski remeselníci. Našli sa tam krásne podlahy, ktoré si dnes môžeme pozrieť pod nádvorím paláca. Na prelome 5. a 6. storočia sem prichádzajú Slovania. Bratislava sa spomína v Salzburských análoch z roku 907, kde opisujú bojové stretnutie vojsk bavorského markgrófa Luitpolda a starých Maďarov pod hradom s názvom Brezalauspurch. Významnosť tohto miesta nad križovatkou obchodných ciest dokladá to, že už od 9. storočia tu bolo opevnené hradisko, v ktorom boli zrubové domy a dokonca aj predrománska trojloďová bazilika s cintorínom. Za vlády kráľa Štefana I. tu bolo postavené hradisko, ktoré bolo súčasťou línie opevnení, ktoré chránilo nový štát pred nepriateľmi. V roku 1030 sa musel brániť útoku spojených armád nemeckého kráľa Konráda II. A českého kniežaťa Břetislava I. Taktiež v roku 1042 prežil dvojmesačné neúspešné obliehanie nemeckého cisára Henricha III. V rokoch 1073 až 1074 prešlo rekonštrukciou hlavne opevnenie na západnej strane. Na nádvorí pribudla cisterna. Bratislavský hrad a podhradie boli nielen dejiskami bojov medzi nemeckými a uhorskými vojskami, ale tiež svedkami vnútorných zápasov príslušníkov uhorskej vládnúcej dynastie. Za panovania kráľa Belu III. Sa na hrade odohrala významná udalosť. Belo sídliaci v Ostrihome podporil výzvu pápeža Gregora VIII. O vyhlásení križiackej výpravy a prislúbil účasť Uhorska na nej. Pri tejto príležitosti sa Bratislavský hrad a jeho okolie zmenili na zhromaždisko križiackých vojsk pred ich odchodom do Svätej zeme. Podľa dobových svedectiev sa 7. júla 1207 na hrade narodila kráľovi Ondrejovi II. Dcéra Alžbeta Durinská, neskoršia uhorská svetica. V období tatárskych vpádov, to je z roku 1241, hrad nájazdom odolal. V roku 1245 vznikla na hrade nová obranná veža. Išlo o trojpodlažnú stavbu v interiéri členenú drevenou konštrukciou. Z obranného hľadiska ešte významnejšou stavbou sa stala nárožná 5-podlažná veža nového murovaného opevnenia hradnej akropoly, na základe ktorej v prvej polovici 15. storočia vyrástla dnešná tzv. Korunná väža.
Novodobá podoba hradu pretrvala až do začiatku 14. storočia. Opevnenie hradu doplnila aj tzv. Vodná veža na jej úpetí, ktorá sa prvý raz spomína v listine kráľa Bela IV. Z roku 1254. Začiatkom 90. rokov 13. storočia nastala významná zmena vo vzťahu hradu k poddanským osadám. V roku 1291 získalo novovznikajúce mesto východne od hradnej akropoly mestské privilégia od kráľa Ondreja III. V marci roku 1387 nastúpil na uhorský trón Žigmund Luxemburský a tým sa začala významná etapa stavebného vývoja Bratislavského hradu. Bratislavský župan Štefan Rozgoň dal pokyn odstrániť valové opevnenie na severovýchodnej strane a nahradiť ho kamenným. Jeho obrany schopnosť dal posilniť výstavbou vysunutých delových bášt. Žigmund ustanovil Bratislavu novým hlavným sídlom krajiny. Potreba reprezentatívnejšieho sídla tak mala priamy dosah na stavebnú činnosť na hrade. Dôsledkom jeho záujmu bola po roku 1423 prestavba hradu vo forme pravidelného štvorhranného kastelu a rozsiahle opevňovacie práce na hradnom kopci. Do dnešných čias sa však z prác realizovaných za Žigmundovej vlády zachovala v pôvodnej podobe iba jej malá časť. Reprezentačná východná vstupná veža do hradu až do 19. storočia nesprávne označovaná ako Korvinova brána. Plány na rozsiahlu prestavbu hradu však Žigmundovou smrťou v roku 1437 stroskotali. Mohutne budovaný Bratislavský hrad stratil tým na dlhší čas svoje opodstatnenie. Na nový stavebný impuls si musel počkať až do 50. rokov 16. storočia. Mohácká katastrofa bola paradoxne pre Bratislavu požehnaním. Mesto na Dunaji sa na takmer 300 rokov stalo novým hlavným a korunovačným mestom Uhorského kráľovstva a hrad hlavným kráľovským hradom v Uhorsku. Hradný palác razom dostal nové využitie. Obytovávali sa tu najvýznamnejší účastníci krajinských snemov vrátane kráľa. Už od roku 1552 sa v korunnej veži uchovávali korunovačné klenoty. Sídlili tu niektoré krajinské a župné úrady. Hradné priestory vždy ožívali nielen pri príležitosti zasedania snemu, ale najmä v súvislosti s prípravami a s priebehom konania korunovácií. Prvá sa konala v septembri 1563, kedy sa uhorským kráľom stal Ferdinandov najstarší syn Maximilián II. V rozmedzi rokov 1563 až 1830 tu bolo korunovaných 10 kráľov, 1 kráľovná a 7 kráľovských manželiek. V roku 1619 sa nakrátko dostal hrad do rúk sedmohradského knížaťa Gabriela Betlena, ktorý ho obsadil počas stavovského povstania proti Habsburgovcom. Už v nasledujúcom roku však uzaveral s kráľom Ferdinandom II. Mier a z mesta odtiahol. Nový stavebný impuls priniesli 30. roky 17. storočia. Hrad bol už roky predtým v takom zlom stave, že pri svojej korunovácii Ferdinand II. Odmietol bývať za jeho múrmi. Jednou z prvých úprav bolo vybudovanie novej prístupovej cesty dnešnej Zámockej ulice. V 17. storočí zásadnou modernizáciou prešlo aj opevnenie. Dôvodom bolo nové turecké ťaženie v roku 1663, keď sa Turci vydali smerom do Horného Uhorska a Bratislava bola nimi priamo ohrozená. Najprv sa vystavala plošina a rondely pred palácom, následne sa úplne prestavala juhozápadná časť opevnenia na hrotité delové bastióny s novým vstupom do paláca, dokončeným až v roku 1674. Z toho istého roku pochádza i novo vybudovaná brána hradného opevnenia, tzv. Leopoldova. To však už bola posledná poplatnosť tureckému nebezpečenstvu, ktoré pominulo s úspešným obliehaním Viedne v roku 1683. V roku 1698
hostil hrad významnú postavu svetových dejín, ruského cára Petra I. 26-ročný panovník vtedy podnikal poznávaciu cestu po západnej Európe. Na spiatočnej ceste sa zastavil vo Viedni u cisára Leopolda I. Chcel vidieť aj Uhorsko a jeho hlavné mesto. Dňa 18. júla 1698 sa vybral loďou po Dunaji na krátku návštevu a zdržal sa tu 3 dni. Za vlády Karola III. Hrad opäť prešiel prestavbou. V roku 1712 zasypali vodnú priekopu, obklopujúcu hrad, a zmeny nastali aj v západnom predhradí, kde v tom istom roku pri príležitosti Karolovej korunovácie za uhorského kráľa postavili Karolovu, neskôr Viedenskú bránu. Svoje najskvelejšie obdobie zažil hrad za vlády Márie Terézie. Panovnička sa zdržiavala na hrade často a niekedy aj dosť dlho. Pri korunovácii slúbila uhorským stavom, že ako ich panovnička bude príležitostne sídliť aj v Bratislave. Po nezhodách s uhorskými stavmi na sneme v roku 1751 sa rozhodla zrušiť úrad uhorského palatína a na jeho miesto vymenovať kráľovského miestodržiteľa. Za sídlom určila Bratislavský hrad. K realizácii tohto rozhodnutia prišla až v roku 1765, keď zomrel palatín Anton Esterházy a na jeho miesto vymenovala ako miestodržiteľa svojho zaťa Alberta Saskotešinského, ktorý sa v nasledujúcom roku so svojou manželkou nasťahoval do adaptovaných priestorov hradného paláca. V záujme realizácie svojich predstav poverila Mária Terézia prestavbou hradu významných staviteľov svojej doby Nicola Pacassiho, Giovanniho Battistu Martinelliho a Franca Antona Hillebranta. Prínosom posledne menovaného bola okrem prestavby samotného paláca i adaptácia dvoch strážnic na čestnom nádvorí a výstavba dvoch víťazných brán, čo dodalo tomuto priestranstvu ucelený architektonický výraz. Okrem prestavby paláca a jeho interiérov, výrazné zmeny nastali v architektonickom riešení hradného areálu. Severnú hradnú terasu obohatila záhrada francúzskeho typu, podľa vzoru záhrady vo viedenskom Schönbrunne. Záhrada bola stupňovitá, jednotlivé terasy boli spojené schodiskom. Na východnej terase vznikla nová záhrada s letohrádkom. Jedným z vrcholných Hillebrantových diel na hrade bolo v rokoch 1767 až 1768 vybudovanie obytnej palácovej prístavby pre novovymenovaného uhorského miestodržiteľa Alberta Saskotešinského pri východnej fasáde nazvanej spočiatku Nová budova, dnes známej pod názvom Terezianum. Významnou stavbou technického charakteru a novinkou na hrade bol vodovod, postavený podľa návrhu dvorného radcu Johana Wolfganga Kempelena, ktorý dômyselným zariadením dokázal dopraviť vodu z Dunaja na hrad. Po smrti panovníčky v roku 1780 nastúpil na jej miesto syn Jozef II., ktorý ihneď po nástupe na trón začal s reformami krajiny a tie neobyšli ani Bratislavu. Jedným z prvých cisárových rozhodnutí bolo zrušenie miestodržiteľstva a presunutie krajinských úradov do Budína, s čím súvisel odchod Alberta Saskotešinského a jeho manželky z Bratislavy. Bratislavský hrad ako nepotrebný majetok bol vyhlásený za erár. V roku 1783 v rámci školskej reformy bolo rozhodnuté, že hrad bude adaptovaný pre potreby generálneho seminára. Prvou ranou osudu bolo v roku 1802 pridelenie hradu vojenskej správe. V krátkom čase sa vzácne rokokové priestory paláca premenili na ubytovne pre vojakov. Bratislava a hrad utrpeli citeľné škody počas napoleonských vojen v roku 1809, kedy sa hrad stal terčom francúzskeho delostrelectva. Dielo skazy završil obrovský požiar, ktorý z nedbanlivosti vojakov vypukol v paláci 28. mája 1811. Okrem obeti na životoch mu podľahla celá stavba paláca, Terezianum, ako aj mnoho budov v areáli hradu i v podhradí. Vojenské využitie dostali hradné ruiny
i počas prvej a druhej svetovej vojny. Vtedy pod úrovňou čestného nádvoria zriadili železobetónové pozorovacie stanovisko s výhľadom na Dunaj. Takto sa hrad dočkal oslobodenia republiky v máji 1945. Už v roku 1946 sa sprístupnili priestory veľkého nádvoria. O dva roky na to snaha mesta o využitie veľkého priestranstva viedla k zriadeniu letného kina na severnej terase. Už v 19. storočí sa objavovali snahy o záchranu hradnej ruiny, väčšinou však ojedinelé. Okrem samotnej rekonštrukcie sa ozývali hlasy s otázkou o jeho ďalšom využití. Po návrhu využitia hradného paláca pre župný archív či pre fakulty Univerzity Komenského. V rokoch 1936 až 1937 sa objavili návrhy hrad zbúrať a na jeho mieste postaviť budovu krajinskej politickej správy Slovenska. Všetky tieto aktivity zmaril rozpad republiky v roku 1939. Hrad však ďalej chátral a obyvatelia mesta sa obávali jeho celkovej deštrukcie, čo by znamenalo zánik charakteristickej panorámy mesta. Tlak verejnosti napokon vyústil v roku 1942 do vypísania medzinárodnej architektonickej súťaže. Väčšina architektov sa priklonila k myšlienke odstránenia ruiny a jej nahradenia voľne chápanou kópiou, prípadne novou architektúrou. Všetky návrhy však zostali iba na papieri a drvivá väčšina odborných diskusí sa prikláňala k názoru hrad zachrániť. Na prieskum hradnej akropoli sa v roku 1953 podujal vtedajší vedúci katedry vývoja architektúry stavebnej fakulty Slovenskej vysokej školy technickej Alfred Pifo. Práce sa na začiatku zamerali na odstraňovanie závalov, vyčistenie areálu a triedenie materiálu. Alfred Pifo zistil, že murivá sú stále v dobrom stave a podal návrh na ich opravu. Súčasne urobil predbežnú kalkuláciu rekonštrukcie. Presadiť túto myšlienku nebolo ľahké. Nakoniec sa to Alfredovi Piflovi s podporou maliara Janka Alexiho podarilo. Rozhodlo sa o komplexnej rekonštrukcii hradu, ktorej východiskom mala byť podoba hradu z čias poslednej prestavby v 18. storočí. V roku 1956 sa pristúpilo k samotným stavebným prácam podľa projektov Alfreda Pifla a Dušana Martinčeka s jeho spolupracovníkmi. Súbežne pokračoval archeologicko-architektonický výskum. Hlavné zameranie stavebných prác sa sústreďovalo na palác, kde sa predpokladalo jeho využitie na expozície Slovenského národného múzea. Až v roku 1964 sa rozhodlo, že časť priestorov dostane reprezentačné využitie. Rekonštrukcia hradného paláca sa ukončila v roku 1968. Nová podoba paláca vychádzala z jeho terezianskej prestavby v 18. storočí v spojení s prezentáciou niektorých starších nálezov a novými modernými prvkami. Práce na obnove celého areálu trvali do 80. rokov 20. storočia. V obnovených priestoroch v tzv. Sieni federácie bol 30. októbra 1968 podpísaný zákon o federatívnom usporiadaní Československej socialistickej republiky. Bratislavský hrad nemohli obísť ani udalosti súvisiace so vznikom Slovenskej republiky. Ešte pred jej vyhlásením bola 1. septembra 1992 v bývalej rytierskej sále, dnes Sieň ústavy, slávnostne podpísaná Ústava Slovenskej republiky. V marci 1993 sa na hrade konala inaugurácia prvého prezidenta Michala Kováča. V tejto súvislosti treba spomenúť, že hrad sa na istý čas stal sídlom hlavy štátu. V roku 2010 bol Bratislavský hrad opravený a dostal novú tvár. Momentálne tu sídli Historické múzeum Slovenského národného múzea. Časť priestorov je využívaná na reprezentačné a štátne účely. Na záver, ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť ďalšie, tak nezabudnite dať like a odber. Zvonček vás upozorní, že pribudlo ďalšie video. Pa, pa!